strihaný vlog, ako vidíte, lebo som na internáte momentálne, hej. A na to, že mám dvoch odoberateľov, z toho jeden je môj kamarát, ktorému som to poslal, dal mi odber, tak jeden, tohto si musím zapamätať, teda tohto používateľa, túto používateľku, volá sa Rejka, to vidíte, a napísala mi komentár. Na to, že si začal natáčať video a tvorba je veľmi dobrá. Asi moja tvorba, že je veľmi dobrá, neviem. Lebo ja som povedal, že som začal robiť teraz videa, hej? Že som začal robiť teraz vlogy. Ja som, aby ste neboli, akože keby ste mňa náhodou našli niekde, aby ste neboli takí, že ty si nás oklamal a ty si ešte predtým natáčal vlogy, preto si taký dobrý, alebo čo ja neviem čo. Ja som predtým natáčal, ja som hlavne natáčal let's play. Ja som nenatáčal vlogy, teda natáčal, ale ono to bola hrozná kvalita, fakt. Neviem, čo k tomu povedať. Bola to hrozná kvalita, čiže ja to nepovažujem za vlog, hej? Sem takto lofnem. Momentálne som na internáte, hej, keby ste chceli vidieť. To je naša úžasná internetná izba s kamarátom a som tu sám momentálne, lebo on je doma ešte. No takže tak. Takže ja jej veľmi ďakujem, ja idem like. A som jej like. A tohto používateľa si veľmi zapamätám a neskôr jej napíšem alebo čo. A možno s ňou dáva nejakú spoluprácu, ak bude chcieť, alebo tak, hej. Ak by možno chcela, alebo niečo také, tak určite niečo. Dobre, chcem vám povedať, že vlog sa pravdepodobne chystá akože normálne strihaný, už vo Full HD a v 60 fps, ako som hovoril, možno to bude z dvoch kamier, ešte uvidím, určite to bude z jednej samozrejme, ale možno z dvoch, to ešte neviem, to ešte sa rozhodnem. Takže tak. Lebo som na internáte, tu sa to nedá nainštalovať. Tu sa to nedá natáčať, lebo sú tu hrozné podmienky, hej, na to, ako celá izba je tu hrozná. Takže teraz hrám iba CS-ko v kuse a o tom sa dozviete aj v ďalšom vlogu. Teda. Čiže vlog sa pripravuje, zháňam si teraz témy a prečo sa pozerám v kuse na seba? Točím to iPhoneom, hej, prednou kamerou a nepozerám sa sem, ale pozerám sa na seba. To je taký nezvyk, som krásny. Dobre. Čiže vlog sa pripravuje, témy mám pomaličky všetky nachystané a už to len natočiť. Doma to natočím, od stredy som doma pravdepodobne, lebo musím ísť doktorovi. Štvrtok a piatok, neviem, tuším niečo mám, ale to je jedno. Vás nebudem teraz s tým zaťažovať. Dobre, to je asi všetko, ja sa s vami ľúčim, nech uploadne cez mobilné dáta, nech to tam je čo najrýchlejšie, má to 3 minúty, aby som si toho veľa neminul. Dobre, ja sa s vami ľúčim, čaute.